Pozerám, ako kreslí čas. No, dobre, a teraz to bude taký manželský súboj, no. Teda partnerský, pardon. Ja vlastne to mi nenapadlo, vidíš. Zuzka, nech sa ti páči. Toto je tvoje prvé zadanie. Dobre? To je ťažké. Vy čo tu špízujete? To je ťažké, toto by som nedal. To som ja čakal. Úplne iné? Fíha, no trošku iné. Obkresľujeme. To je zaujímavé, ja by som to trošku inak kreslil, daj, ale... Daj, môžem ešte raz nakresliť? No, ja to celé zotriem, dobre, tak ja ti pomôžem. Lebo ja nech to, sa ti páči. Ja takže tak... ideme na novo. Dobre? Cítiš zmenu? Nie. Nie. Ale ja, výborné, táto dvojica ma baví oveľa viacej, lebo vy ste boli príšerne nudní, vy ste boli dokonalí. Ty to dobre robíš na schladano, že? Nerobím. Nerobí, on to fakt nevie. To je, on je, no dobre, akože toto tiež by som... Áno, ale už výborné, už sa začínaš približovať, aj keď... Horí. Dobre, pomôcka, hej, pomôcka, kreslíš vesmírne teleso. Poď, Zuzka, ešte raz, daj mu ešte... Kometa! Nie, nestihol. Hviezdica to bola? Hviezda iba. No a zle som to kreslila. Najskôr kreslila hviezdu vločkovitého typu, však. Áno. Áno. To z toho vzniklo toto. A potom už bola reálne hviezda, z ktorej vzniklo toto. No tak je to popcorn, no a čo? A kde si cítil tie vlnky? Dano, ako prísam Bohu si mal na chrbáte toto. Hej, toto si mal na chrbáte. Ja vôbec neprotestujem, čo som mal na chrbáte, ale mám na chrbáte aj vestu teraz, takže... Kde približne končia tvoje nervové zakončenie? Chceš to skutočne vedieť? Cítiš toto? Cítim, ja to cítim len... Aha, cítiš, len neprenáša sa to, hej? Zaujímavé, no, dobre, je to také... Dobre, no. Dobre, ideme na to. Dobre. No, tak inak to som zvedavý, akože keď si nedal hviezdu, keď dáš toto, tak to... Aha. I to by som nedal toto. Dobre. O, to je strašne ťažké. To by som nevidel ani nakresliť, ani uhádnuť. Prečo si tam nedal čisté ale ono je, no, ešte lepšie celé nakresliť a proste domyslíš, a nie, že... Iha. No, už to vyzerá ako čisté pivo, dobre, načapované inak. Pivo. Niečo z prírody pivo, je to. Pukance. Nie je to pivo. Je to príroda. Príroda. Hríb. Príroda. No. Nie je to hríb, niečo oveľa Ten. Väčšie. Teda to... Á, že by takto? No. Aha, pozor, čo to? Strom. Čo? Áno! Ajaj! Vymýkol som si. Ja sa možno necítim, čoveče. Ale... Alba. Ale tento strom sa mi vážne... Ja neviem, to mal som chudá, to tak som to nakreslil. Tak jak poviem, že liečivá voda je nejaký alkohol, že? Dobre. Poďte sa posunúť sem. Urob si čistý priestor. Počkaj, ja ti pomôžem. Dáno, môžem aj dušbadom, alebo stačí len takto? Dušbad, ináč to používam len ja, mi hovorí syn, že to sa vôbec nepoužíva, dušbad. Jak to, že nie? To je po nemecky. No natürlich. No natürlich, dušbad. Natürlich, dušbad ist okay. No, vieš, to mi je dušbad, ale on je dušbad. Ja, no, to je dušbad. Da, hast du dein dušbad? Nein, dušbad. Wunderbar. Dunkel, dunkel. Dobre, ja idem na to. No, kom. Aj. Poď si zahrať v našom nemeckom filme. To už sme niekde inde, nie? Vole. Rue. Už sme úplne ticho. Vypečený SBS-kar si pripadám. Dobre, dáme sa sústredím brutálne. Tretí obrazok, veľmi jednoduché. Žadci idú zo žadci. Toto je veľmi ťažké. Chcel som vás povzbudiť, ale podľa mňa je to ťažké. Dobre. Oni mali o mnoho jednoduchšie. To nie je pravda. Lebo sme obľúbenejší tým. Poď, Danko, poď, cíť ma. Cíť ju. Obkresluj. Dobre. Dobre, ideš? Áno. Dobre. Zatiaľ kreslíš, čo kreslila aj Zuzka. Podobá sa to. Domček. No, dom. Dobre. Nie. Je to jedlo. Je to niečo také. Priatelia, ale... jedlo to je. Ježiš Mária. No teraz už to nevyzerá veľmi ako čo jedlo. Poď ešte raz. Teraz? Poďme znova. Čínska hodina. Alebo nakreslí to znova ešte. Dobre. Poď. Daj si na čistý. Daj si tú základňu. Dobre, išla si základňu. Výborne. Ideš, Dano? Ideš? Dano, opakuj. Dobre, výborne. Máme základňu. Máme tanier, super, hej? Super. A teraz? Nie je to tanier, to už je tá základňa toho jedla. A niečo z neho trčí. Z toho jedla. Torta! Jej, áno! Ďakujem! Dobre, znači, dáme. Ja som sa potešil za vás. To vyzerá jak Azerbajdžanom vyrobený parník, ale...
Titanic, čo nabúral do steny, sa mu tie kominy dopredu posunuli už. Áno. No, ale no. Akože perfektne, no jedno sa vám nepodarilo. Prosím ťa, jedno. Išlo to tak ľahko. 6 bodov, bravo. Ďakujem pekne.